A teraz poprosím, ma, e, Šanko prišiel aj s dvoma spolupracovníkmi na toto miesto, ktorí nám budú hovoriť svoje svedectvo, tak poprosím brata Víťa, aby mohol prísť a po ňom príde brat Palko Rúžička. Takže teším sa na to, čo Boh urobil v tvojom živote, Víťo. Vítaj. Pokoj Vám. Jsem rád, že tady můžu být. Je to pro mě výsada a chtěl bych se s vámi sdílet o tom, jak jsem přišel k pánu a jedno takové svědectví, co pán v mém životě udělal. V období puberty jsem padl do depresí, měl jsem takové myšlenky vzít si život a prostě jsem se chtěl trápit, neviděl jsem smysl svého života, a měl jsem nemoc, které se říká mentální anorexie. Asi většina z vás bude znát. Takže jsem měl asi o 40 kg méně, než mám dneska. Měl jsem anankastickou poruchu osobnosti, ubližoval jsem si, připadal jsem si nechtěný, nemilovaný a hlavně byl problém v tom, že můj život neměl smysl. Přišlo mi, že nic neumím. A tak som bloudil v tomto sviete. Pamatuj si, že sem, mne bylo tak špatne, že som doma pracoval na počítači, sedel som za stolem a ja som najednou o sobě neviedel. Ja som omdlel, udialo se mi špatne. Jediné, co vím, co si pamatujú, že som sa se našel ležať na vlastní posteli. Jak som sa se tam dostal... Jak mě pán zachoval, jestli tam byl anděl, to já nevím. Ale pochopil jsem potom, že Bůh mě vyvolil. Že Bůh mi připravil skutky, které bych měl vykonat. A jábel chtěl mě zabít, ale pán měl se mnou jiné plány. Za to jsem mu vděčný. No, pokračovalo to dále například tak, když jsem byl na střední škole, měl jsem roční odklad a byl jsem v Brně ve fakultní nemocnici a tam ležela taková jedna malá holčička, která měla mm, takových, dejme tomu, sedm roku a už měla mm, to těžké stádium mentální anorexie. A mne jí prostě začalo byť líto a začal jsem si říkat, proč je na světě tolik zla? A nebylo by lepší pomáhat lidem, a vzpomněl jsem si, že mě babička vodila do kostela a tak jsem si jenom řekl, bože, jestli opravdu existuješ, tak dej se mi poznat a ukaž mě smysl mého života, pomož mi, abych byl dobrým člověkem a mohl pomáhať lidem. Toho dne sa mi pán Ježíš ešte nedal poznat, ale najednou jsem začal mít touhu pomáhat lidem. Protože v té nemocnici se stalo to, když jsem té holčičce řekl, Karolínko, pojez něco, bude ti lépe, půjdeme spolu na procházku, uvidíš. Tak mě ohromne pozbudilo, že ona poslechla a začala potom jíst, pít to mlíčko a tak. Ale do té doby nechtěla ty sestřičky vůbec poslouchat. A mě to najednou udělalo dobře. A začal jsem poznávat, že je lepší lidem odpouštět, lidem dávat, lidem žehnat. Když dáváme lásku, láska se nám dostává. Postupně si mě takto pán začal přitahovat k sobě, až jsem potkal jednu vzácnou sestru, která mi řekla o pánu Ježíši a poslala mi svědectví, požehnaného božího služebníka, ktorého pán Bůh zachránil od smrti a ktorý zvestoval evangelium, podobne ako bratr Aleksandr. A on potom vedl lidi k tomu, aby vyznávali hříchy a aby otevřeli své srdce práve pro pána Ježíše Krista. Učinili ho svým zachráncem a spasitelem. A přesně to já jsem udělal a ve vlastním pokojíku jsem zažil pánovu přítomnost, plakal jsem a bylo mi najednou krásně. začal jsem po Bohu toužit. Takže jsem třeba řekl, bože, já vím, že bych měl mít Bibli, ale kde ji mám hledat? Mám mít snad k farářovi, do kostela nebo do knihkupectví. No a vím, že to bylo asi na druhý den a pán mě vedl prostě do skříně, do obyváku a tam jsem si šel pro kapesník původně a našel jsem tam Bibli, která tam byla odložená. Říkám své mámne, mami, co ta Bible tady eh, uh, pohledává? A, babička, a máma říká, víš co, to tam jednou nechala babička a ta Bible už tam nějakých 20 let leží tak páni tam uložil pro mě, a jsem ja si ji našel, věřím, že v pravý čas. A potom jsem teda říkal pánu, pane, já ja chci pravost, já ja tě chci následovat upřímně s čistým srdcem, já ja vím, že je mnoho nečistých duchů, kteří by mě mohli svést, ukaž mi to pravé ořechové. A tak som šel na YouTube a objevil jsem životní příběh bratra Alexandra. A to mě hodně oslovilo, taky jsem vněval pánovú přítomnost a říkám, takový vztah s tebou, otče, já chci. Já chci mít s tebou zážitky, živý vztah. No a pak jsem cítil povolání, abych sloužil podobně jako Aleksandr. Jel jsem za Alexandrem, a už tehdy to bylo prostě nadpřirozené. Aleksandr mě pozval, abych říkal, svědectví v Karlových varech sám a ani neviedel, že aké mám svierestvy, co som si zažil, ale Duch Svatý to viedel, takže Duch Svatý mu to dal na mysl. No a potom se třeba stalo vzhruba před rokem a půl to, že se mi ozvala jedna sestra, že ona touží po pánu Bohu, chtěla by ho vyznat ve křtu pána Ježíše a její rodina by chtěla být pokřtěná. Měla dvě děti, měla manžela, celkem bych bylo pokřtěno pět, takže ten muž, žena a tři jejich děti. No, a oni se začali přibližovat k pánu, no a tomu zlému dňávlu se to nelíbilo. Vím, že to bylo na jaře 2022, kdy ďábel zaútočil na tohoto muže, na otce, těch dětí a on skolaboval na záchode. Udělalo sa mu hodně špatně, krvácel, měl vnitřní krvácení, praskl mu nádor, děti křičeli, byli z toho vyděšené, zavolali záchranku, ta přijela, převezli ho do nemocnice a tam velmi rychle začali připravovat tuto jeho manželku, že její manželí pravdepodobne pravděpodobně opustí. Nedávali již veľké šance na záchranu života. Tak to bylo pro nás všechny šok, protože už jsme se trochu těšili na křest, že budeme mít společenství a najednou takováhle nepříjemná událost. Ale modlili jsme se, Monika mi napsala, to je ta sestra Monika, a pán Bůh konal, on se z toho probral, pán Bůh ho rychle uzdravil, zotavil se, lékaři byli překvapení a mohli jsme se zaradovat, e, neměl ani nějaké zdravotní následky, nějaké vážné potom a e, těšili jsme se z toho a tak jsme se dále mohli připravovat na ten jejich křest. A přišlo léto, Monika nás teda zvala, aby sme přijeli na ten křest a říkala nám, že ale ona je hodně chudobná, že sotva přežívají s detma. teď manžel byl na té nemocenské, taky nemohl pracovat, ešte se zregenerovával, dával se dohromady a tak nás pripravovala, že budeme jenom venku, že nás ani nepohostí a podobně. Já jsem jí řekl, bez všeho, s tím si vůbec nedělej starosti, předáme to pánu, pán se postará. Monika taky říkala, že prostě měla takové obavy, co bude, aby měla práci, aby byla schopná uživit děti a tohle všechno. No a potom jsme tam teda přijeli, setkali jsme se, v tom meste, na náměstí, to bola taková široká ulice a tam sme si řekli ešte záležitosti ke krtem, probrali sme nejakú teologii. oni tak sedeli v takovém výklenku, půlkruhovém. Ja jsem k nim mluvil, ešte tam sme byli i další bratři. A jak jsem k nim tak mluvil, ty slova života tak naproti byla taková restaurace s venkovní zahrádkou, najednou tam přišel číšník a přinesl jim limonády na občerstvení. Takže děti dostali limonády, ta um, sestra, bratr. Já jsem byl takový zaskočený, ale pokračoval jsem dál, říkal jsem svědectví a asi za další čtvrt hodinku opět přišel ten číšník a přinesl jim peníze. Normálně začal dávat koruny české, dvacítky, padesátky, desítky a podobně. Já koukám na něho udiveně a říkám, že ty máš v srdci pána Ježíše Krista. A on, ano. Upřímně věřím. A já mu říkám, tohle ti dál na mysl. Pan Ježíš Kristus, my máme tady před krstem a Monika právě říkala, že má starosti, jak to bude, aby měli na živobytí. A takhle pán Bůh, skrze tebe, dává najevo, že se o ně postará. Bylo vidět, že byl dojatý, a tak jsme se objali. A rozloučili jsme se a vydali jsme se potom dvěma auty na ten křest. To byl konec června, takže bylo teplo, přijeli jsme k takovému jezeru, kde nedaleko toho křtu se lidé koupali, dováděli, plavali, děti tam prostě skotačili a my jsme nechtěli chodit moc daleko, chtěli jsme být i tím světlem, i tím svědectvím, tak jsme tak kousek rozložili svůj stan, pomyslne řečeno, a tam jsme začali křtít. Takže jsme šli s bratrem do té vody a oni, křtěnci, postupně přicházeli k nám. První ti starší, rodiče a potom děti. Tak jak přicházeli, a potom přiša, přišla, tá ta jejich dcerka, mladší, tak v ten okamžik tam k nám připluli dvě krásné labutě. Byli tam s náma. Sourozenci na to upozornili a já jsem řekl něco v tom smyslu, že pán Bůh potvrzuje, že tohle se mu líbí. Když děláme kroky víry, kroky poslušnosti, on požehná. A řekl jsem něco v tom smyslu, že tyto labutě dosvědčují pánovu přítomnost. Takže jsme byli tak potěšeni. Byl to krásný den, a chválili sme pána, radovali sme sa, oni byli hodne pozbuzení, že mohli vidieť pána, ktorý sa stará, ktorý je miluje, ktorý uzdravuje a byli tak nastartováni do toho zdravého vztahu s Bohem. Je úžasné mít niekoho, o kom víš, že ťa miluje že se o tebe stará, že mu záleží na tom, co prožíváš. Takže ja jsem vděčný pánu, že si mě přitáhl a chci nás všechny pozbudit. Pojďme celým srdcem, buďme poslušní ve víře, s čistým svědomím, pojďme za ním a budeme sklízet v ustanovení čas. Pánova požehnání jsou připravené. Mějte se krásně a Pekný zbytek dnešní bohoslužby. Srdečne vás vítam na dnešnej bohoslužbe. Pán Ježiš povedal, ja som skriesenie a život. A ten, kto verí vo mňa, bude žiť a neumrie. Včera som vám rozprával ten príbeh z môjho života, ako, ako, ma pán Ježiš vyslobodil z toho drogového poviazania, ako ma postavil na skalu a ako ma ďalej povoláva do takej misijnej služby aj tam v nemocnici, na tom oddelení dlhodobo chorých. A tam Pôsobím už 9 rok. Mám jednu kolegyňu, ktorá, alebo mal som kolegyňu, s ktorou som počas týchto 9 rokov deň, noc spolupracoval, bola to sestra zdravotná. Bola, zhodou okolností sa, vo, sa volá, volá Marta. A viete, ako je to aj s Martami niekedy, alebo ako je to aj s nami. Tie Marty počúvajú, počúvajú, ale tak trošku trošku ďalej, trošku z takého pozadia počúvajú. A ona bola presne tento prípad a ja v nočnej, ja som sa s ňou vzdielal, ja som jej rozprával. Dlhé roky sme sa, ako veľmi dobrý taký vzťah sme mali. Ona nikdy nebránila, čo sa týka evanielia, vypočula si. A keď som mal nočnú, tak som vedel, vždy som videl také svetelko, že zelená. Že teraz toto pole, ktoré tam mám, pán Ježiš mi dáva a teraz nebudem sa tu ja musieť tak po tajomky nejako riešiť tie veci. Takú voľnosť som tam cítil. Čas plynul a pred, teraz pred pár mesiacmi táto moja kolegynka sa ocitla na lôžku našich pacientov. A my sme sa ako kolektív začali o ňu starať. Vyskytli sa nejaké choroby, a čo bolo také zaujímavé, že keď som ju, ke, keď som ju nesol na rengen, tak mi hovorí, že, že Pali, že prosím ťa, že mohol by si sa za mňa pomodliť. Lebo ja ťa berem ako kniaza. A, a, a že, že samozrejme. E, tak sme išli na ten Rengen, ale nebol ten čas, nebol ten hodný čas, kedy by som sa vedel k nej priblížiť, ale bola potom jedna taká nočná služba. A ráno, keď som robil tú toaletu, prebalovania pacientov, úpravu, postel, tak, tak sme si našli nejaký ten čas a viedol som ju k zmiereniu s Pánom Bohom, aby sa zmierila. A ona mi potom povedala, že vieš, ale ja som si prečítala to CT, čo som bola na tom vyšetrení a tam mám metastázy na mozgu, v kostiach, všade. Tak sme to odozdali do Božích rúk, a ako tak čas plynul, tak uh, slabla, slabla, slabla. A naše kolegyne hovorili, že, že treba niečo povedať aj doktorom, aby ju dali niekde ďalej, lebo že oni to nechcú z toho ľudského hľadiska, morálneho. Jednoducho nechcú sa na, svoju, na našu kolegyňu pozerať, ako tam pred našimi očami odchádza. A tak s doktorkou mám veľmi dobrý vzťah. Ona si ma zavolala, ona je veriaca. A ona, že paliže. že? Podľa teba, že mali by sme ju dať do nejakého hospicu, aj keď je už to terminálne štádium. A ona, a ja, že tak zvažuj, že čo je najlepšie. A ona, že nie, že, že nedáme ju, však my sme jej rodina. Teraz, keď sme tu, toľko rokov bola s nami, tak jednoducho dotiahneme to. A moje kolegyne hovorili, že len aby sme to, my ju nemali v tej našej službe, aby sa to tam nestalo to, že by odišla. A ja vo svojom srdci hovorím, ja, že pán, nech sa deje nie moja, naša, ale tvoja vôľa nech sa deje. A vždy, keď som išiel aj cez deň, keď bola taká príležitosť, ja, že Martuška, mene pána Ježiša Krista, ja ťa vydávam do rúk milostivého nášho otca, teba, celú tvoju bytosť, dušu i ducha, buď požehnaná. A takto som sa zvykával modliť, keď som tak vnímal, lebo ona už potom už len spala. Tak som dal ruky na ňu a ja, že Pane Ježišu, Ty si Bohom vzkriesenia a života. Ja prehlasujem do jej, do jej ducha, aby boli, vzkries, aby, aby boli vzkriesené, aby ožilo to, čo je mŕtvé. Tak ako aj v Ezechielovi napísané. A zrazu tak začala dvíhať jednu ruku, ale spánku. A potom ju položila. A akurát pred som mal, som mal službu v piatok idem, ako som išiel do tej izby, na mňa to tak o... zostalo tá izba, kolegyňa, že chodí, ideš, a tak idem, a ja, že Martuška, a tak som dal ruky na ňu, a ja, že Pane Ježišu, ďakujem ti za ňu, nech je požehnaná. A zrazu, jak sa modlím, pozrám, že Martuška, halo, tu sme. A a už nič. Hm. Už Presne vyšiel ten rád na mňa. A ja že, páne, toto to, to je neuveriteľné. Aká veľká je tvoja milosť, že môžem byť ešte pri tom poslednom výdychu, že tam môžem byť a, a ona môže ísť. Môže naplniť to slovo, ktoré tu aj dnes zaznelo. Že ten, kto volá, ten, kto uverí k, neho, k nemu, tak toho on vypočuje. Lebo to vieme aj z Evanielia že ten, čo bol na kríži a ktorý sa pokoril, tak tomu povedal pán Ježiš, ešte dnes budeš so mnou v raji. A my ideme zo smrti do života a ďalej prechádzame zo života do života. Toto je to pozbudenie, že pán Ježiš je tu a nenechávajme si veci na záverečnú, ale buďme múdri a urobme potrebné kroky v predčase. Buďte požehnaní. A sestry, drahí priatelia, z celého srdca vás všetkých vítam pod zvukom Božieho slova a veľmi som vďačný za tie nádherné svedectvá, ktoré tu zazneli. E, veľmi sa radujem, brat Víteo, veľmi, veľmi ťa mám rád, veľmi si mi blízky môjmu srdcu a, a tak som veľmi vďačný za to, že tento mladý muž, ktorý ktorý nemal zmysel života, našiel zmysel svojho života v Pánu Ježišovi Kristovi. Slúži mu s radosťou a jednoducho robí druhých ľudí šťastnými, privádza ich ku Kristu a žehná ich. A aj my ti ženáme Vito, aby si bol verný, aby si ďalej to robil, lebo vieš, je napísané, že tí, ktorí privádzajú, mnohých spravodlivostí, je to v knihe proroka Daniela, budú kvieť ako hviezdy na nebi. Vieš, a my tu prechádzame údolím plaču, mnohokrát opovrhnutia, neuznania, niekedy nás zašlapú ako tie perly do, do, do blata, do, do moku, nečistot. Ale, ale predsa my tú hodnotu tým nestrácame. Pán si nás zobere a svojou krvou nás očistí, oslobodí a, a sme naďalej jeho vzácnými perlami. A ja chcem všetkých vás povzbudiť, aj teba, brat palko, že rob to, čo robíš, ďalej. Rob to verne a rob to s veľkou láskou, a ten, ktorý bude odmeňovať na teba, nezabudne. A chcem týmto e, povzbudiť všetkých vás, ktorí hlásate Evangelium. Viete, je to veľmi pekné, veľmi dobré a takto je dobré, že prichádzate pod zvuk Božieho slova, že sa budujete, buduje sa vaša viera, láska k pánovi a aj láska jeden druhému. Ale my všetci sme služobníci. Nečakajte so svojou službou na kazateľa. Nečakajte so svojou službou na ľudí. Dobre. Vidíte. Nečakajte so všetkým na kazateľa. Nečakajte len na tých bratov a sestry ktorí vás obsluhujú v církvi. Každý jeden z vás je evangelista. Každý jeden z vás je zvestovateľ dobrej noviny, dobrej správy. Robte to s láskou. Nemusíte byť k tomu pasovaný alebo nejaký vymenovaný. Robte to preto, že milujete pána Ježiša a patríte k nemu a on patrí k vám. Takže s láskou a pán sa bude priznávať. Viete, ja som veľmi vďačný, že pán Boh sa priznáva k tomu, čo robíme. My sme veľmi jednoduchí služobníci pána Ježiša, aj s mojou manželkou Zuzkou, aj s Jankom. A my prežívame mnohé divy, mnohé zázraky, mnoho, mnoho vecí sa deje pred našimi očami. Proste množstvo ľudí nemých už prehovorilo, boli ľudia, ktorí, ktorí vstali z vozíka, nie preto, že som povedal teraz mene pána Ježiša vstaň, ale oni sa pozabudli a vstali z vozíka a, a vyšli. A spomínam si jedna sestra, bolo to v takom tradičnom zhromaždení, nepoviem akej cirkvi, ale v tradičnom zhromaždení a jedna sestra tam tým starším tak častejšie tak vytýkal. Prečo, prečo ste dali modlitebňu na poschodie? Ja, ja s tými barlami proste to sa toľko sa trápim, kým ja vidím hore tým, tých 20 alebo ja neviem koľko schodov tam na, na poschodie hore a, a proste to je pre mňa trápenie toto ale oni nemohli s tým nič urobiť, pretože tak bola tá modlite mňa postavená a tak to vlastne fungovalo. No a e, tak naraz taká božia prítomnosť bola v tej službe a e, naraz prišiel tam jeden človek, hneď po skončení kázania, jeden deduško, a to nebolo tam zvykom, že by sa verejne modlili za chorých. Hej. A on prišiel ku mne a hovorí, brat Aleksandr, ja dnes, dnes je nedela, zajtra mám ísť na operáciu srdca. A ja ťa prosím, aby si, aby si sa teraz pomodlil za mňa, za túto potrebu. Tak som sa pozrel na kazateľa a taký bol hlavou, že dobre, tak som vyťahol olej, hovorím, tu máš, ty budeš mazať a ja budem sa modliť. <laughs> tak prvýkrát ten človek asi mazal niekoho, mene pána Ježiša. A, a keď, keď sme tak dvojici po, te, po tej eh, modlitbe tam stáli a ten deduško taký šťastný odišiel, Naraz prišiel manžel, už ten kazateľ to chcel, akože viete, zbaliť kufre a, a, a dosť, no ale prišla jeho žena. No a to svoju ženu nemôžeš proste len tak poslať preč, to je generál. Tak prišla, proste priš, prišla a hovorí, brat Alexander, ja mám ťažkosti, veľké e, trápenie a, a ja chcem, aby ste sa modlili. Tak hovorím, brat Mori, pomáš svoju manželku. A, a proste to nebolo človekom vymyslené, to bolo Bohom pripravené. Taká božia prítomnosť sa tam zostúpila na tých ľudí, že tí núdzni ľudia začali vychádzať. V takej pokore, v takej obave, či budú prijatí, že či sa za nich tam pomodlíme. A vychádzali a modlili sme sa, modlili. A ľudia odchádzali radosní a predstavte si, že sedela tam jedna sestra s bar, tými barlami a ona hovorí, toto som ešte nikdy v našom zbore nezažila. Takáto Božia prítomnosť. Ona úplne zabudla, že je nemocná. Keď sa skončilo zhromaždenie, ona vstala, nechala si tam barle a išla dole po schodoch ako proste... Ona zabudla, že je chorá. Viete, pán Boh má zmysel pre humor. A keď prešla tých neviem koľko schodov dole, nás sa spametala a hovorí ja, ja, kde ja mám barle? Tak rýchlo vybehla hore a hovorí, ale ja ich už viac nepotrebujem. A bola uzdravená. Rozumiete, byť prítomnosti takýchto vecí, kde Boh koná, kde to nie je ľudsky nejako ovplyvňované, alebo, vieš, proste jednoducho to je tak krásne, tak, tak čisté, tak, tak prirodzené, tak Bohom riadené. A my sme mohli takéto veci veľa zažiť aj s mojimi milovanými. Vspomínam si, keď už e, mám tu týchto mojich spolupracovníkov, boli sme v Poľsku e, e, na evangelizácii a bol tam so mnou aj tento brat Palko a e, tak vždycky som mu dal olej, hovorím, ty budeš mazať a ja sa budem modliť, aby sme si rozdelili tie úlohy. No a e, prišiel tam e, taký zástup asi 50 ľudí tam sa postavil a tak sme sa modlili za tých ľudí a prišiel tam jeden e, muž. Viete, ja rozumiem po polsky, ja všetko rozumiem, ja nepotrebujem tlmočníka, všetko, čo Polia hovorí, ja všetko rozumiem, ale tomuto som nerozumel ani slovo. Hovoril, hovoril, zdalo sa mi, že je to po polsky, ale ja som mu nerozumel nič. Pozriem na neho, plecho, to, proste to je plechový človek. Plechová tvár, taká neviem vám to vysvetliť, ale keď sa, som sa na neho pozrel, tak mi pripomenul, že má tvár z plechu. Ja, ja vám to neviem vysvetliť. To bolo tak z neho ten démon, tak mocne bol oplechovaný a e, tak mi hovoril, hovoril a ja len tak prikyvujem, že, áno, nič nerozumiem, nič nerozumiem. A, a naraz eh, hovorím eh, Pálkovi Pomašo teraz olejom a hovorím, eh, jedno viem, že si bol okultizme a jedno viem, že si poviazaný s Satanom. Ľutuješ tie kroky, ktoré si urobil k tomu, aby si do tohoto okultizmu sa dostal. Tak proste kýval, nerozumel. A tak som e, hovoril s ním, modlil som sa za neho a menej Ježiša Krista som prikázal tomu démonu, ktorý ho takto oplechoval, prepášte, že to takto poviem, a prikázal som mu, vyjdi a odídi a ty buď normálny, buď zdravý. A vyhlásil som mu slobodu. Jemu vyleteli ruky hore a vtedy sme obidvaja aj s palkom videli zázrak tá oplechovanosť jeho tváre proste jednoducho zmizla a narastá tvár sa vyjasnila a bol, bol, to krásny mladý muž a bol oslobodený a potom som už rozumel všetko. Pán Boh niekedy robí divy pred našimi očami, také divy, ktoré ani proste, ja som si nevedel predstaviť, čo vlastne ja mám s týmto človekom robiť. Hovorím, čo, ja proste, e, ale boh vedel. boh vedel, že potrebuje oslobodenie, potrebuje očistenie. Poviem vám taký príbeh, ktorý sme zažili s, s mojimi drahými. Jedného dňa nás pozvali na jeden ranč, na jeden ranč do Písku a ten, ten predstavený človek proste on bol, bola kedy bol komunista, bola kedy bol e, proste taký popredný človek v tých, e, tých, ideologických veciach tam v tom meste. Písek to bol dosť známy, taký, také komunistické hniezdo. No a jeden z týchto popredných bol tento človek Joško. A on, keď spadol ten komunizmus, tak tak on sa obrátil, odozdal svoje srdce pánu Ježišovi, ale problém bol to, že kdekoľvek vošiel do cirkvi, všade ho odtiaľ vyniesli. Zobrali ho pod pazuchy a, a povedali, ty tu nepatríš a vyniesli ho von. A je mu to veľmi ťažko padlo, lebo nikto mu nedoveril. Povedali, ty prevraciaš kabát, ty si proste, ty to len hráš, že si kresťan. Vtedy si bol veľký komunista, teraz a tak ďalej. Do zovšadia, doslova zovšadiaľ ho vyniesli a, a až vyhnali. A jedného dňa som slúžil v inom meste. Bo, je to mesto Zlín. Predtým to bolo Gotwaldom. A v tomto meste, keď som skončil službu, tak naraz prišiel za mnou jeden, jeden muž. A bol to práve tento Jozef. A hovorí mi, ty ma nepoznáš, brat Alexander, ale ja poznám všetky tvoje kázania, ja z internetu som si vypočul, pretože nikde ma nepustia do, do cirkvy. a ja žijem jedine z toho, čo môžem počúvať z internetu, z tvojho kázania. A ja by som ani neprišiel za tebou ťa otravovať, ale jednému chlapcovi som vydal svedectvo o pánu Ježišovi a povedal som mu, počúvaj brata Aleksandra Barkosiho. Tak on ten chlapec to počúval a tak ďalej. A naraz vstúpil ten zlý do toho chlapca a povedal, ja toto počúvať nebudem. Vypol ten počítač, proste vstal od stola, vybehol na ulicu a v tom momente ho zrazil nákladiak, Rozumiete? Diabol ho chcel zabiť, tohoto chlapca. Z, proste a e, pneumatika toho nákladiaku mu pritlačila hlavu o asfalt, takže e, proste mal, hlave mal kašu. E, jeho ošetrujúci lekár hovoril, že všetky centra mozgové mal porušené. A prišiel za mamičkou, e, za mamičkou tohoto chlapca hovoril, viete, ja som veriaci katolík, hovorí tento lekár a viem, že ste veriaca mamička, ale modlíte sa za to, aby Pán Boh zobral k sebe toho vášho syna, lebo on nikdy nebude, proste, budete ho, pokiaľ bude žiť len na posteli, ho budete otáčať, nebude... nebude ani hovoriť nebude, ani sa pohybovať nebude, vidieť, všetky centrá má porušené, všetko to, proste mozog má v kaši. A ja som nevedel tú situáciu nič. A jak tento brat prišiel e, a, a hovoril, čo sa stalo, a že nič nechce odo mňa, len jednu modlitbu za tohoto, za tohoto chlapca. Lebo cítil zhodpovednosť, a videl, že diabol napadol tohoto chlapca. Tak ja som hneď tam, ako sme boli, sme kľakli v tej modlitevni, pamätám si, hneď na tom mieste som si kľakol s ním, hovorím, ani krok ďalej, pod, tu si kľakneme. Kľakli sme si a e, modlili sme sa za život tohoto chlapca Dominika a e, naraz prišlo prorocké slovo od pána Ježiša a hovorí Duch Svetý, tento chlapec nezomrie, hoci je teraz kolmé a proste nedávajú mu lekári žiadnu šancu na prežitie, tento chlapec bude zbudovaný a bude mojim služobníkom a bude rozprávať veľké skutky, pánové. A tento brat Jožko, skončili sme modlitbu, on vyskočil z kolien a hovorí, už aj idem s tou správou, idem domov, idem zvestovať, že chlapec e, bude služobníkom pánovým. No a práve stretol toho doktora, ošetrujúceho doktora e, u tej mamičky a on jej zvestoval túto vec, že sa má modliť, e, aby chlapca si pán Boh vzal. A Joško hovorí, nie tak, nie tak, mám pre vás dobrú správu. Pán Ižiš eh, skrze svojho svetého ducha dal prorocké slovo, že tento chlapec bude žiť a že nezomri, ale bude rozprávať veľké skutky pánové. Doktor chytil tu, viete, ten, eh, ten snímok mozgu, mozgu pretože mal to tam zo sebou, ukazoval tej matke a hovorí, eh, Jozef, Tuto. Tuto sú centrá. Pozri, všetko je to v kaši, všetko je to, to je nemožné. A hovorí, ale pán Ježiš povedal, že, že chlapec bude žiť. A hovorí, no ak to pán Ježiš povedal, tak to bude tak. Ale s tým počítajte, že to, mus, to bude z nášho lekárskeho hľadiska vyloženie boží div a boží zázrak. A hovorili, no ale my veríme tomu, čo pán Povedal. No a tento ošetrujúci lekár prišiel do toho svojho zamestnania a tak obišiel okolo posteli Dominika a naraz vidí, že Dominik sa zobudil z koumy. Už to bol prvý div, lebo si proste oni vedeli, že je v takom stave ten mozog, že z koumy nie je možné, aby sa ten chlapec zobudil. On sa zobudil. A e, prišiel lekár dnu do tej svojej ambulancii a hovorí tým sestričkám, čo sa stalo. No budeme sledovať. On potom povedal to svedectvo, ktoré e, proste zažil. No a e, zase ten ďalší deň obišiel okolo jeho posteli a tento vidí, ako ho tento Dominik sleduje očami. Hovorí však aj... Aj, aj proste zrakové centrum, to, to nemôže fungovať, to nemá šancu fungovať. A on ma vidí, on, on ma sleduje očami. Prišiel, zvestoval to v tej ambulancii. Potom ten zase ďalší deň, išiel, ho, ako ho pozeral, hovorí, sestričky, vy ste mu preložili jednu nohu cez druhú. Hovorí, nie, my sme sa ho, nedotýkali sme sa jeho noh. No on má preložené nohy, skrižené nohy. A hovorí, no tak aj pohybové centrum má v poriadku. A takto každý deň proste s novou správou prichádzal do tej ambulancie, až chlapca posadili do, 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 do vozíčka a ešte aj odtiaľ im vyskočil a začal chodiť. E, Pálko je svedok toho, lebo keď už začal chodiť, tak my sme si ho zobrali do krku, proste s palkom, ružičkom, a chodili sme po chodbe a modlili sme sa, aby sa mu nohy rozchodili, aby to proste dokázal. No a keď videl lekár, že skutočne sa naplnilo slovo pána Ježiša, tak viete, čo povedal? Ja otvorím svoj dom, zavolám všetkých svojich priateľov a zavolajte toho Bargociho. Nech nám rozpráva o tom Bohu, ktorý robí takéto divy a zázraky. A ja som prvé, moja prvá evangelizácia bola v dome ošetrujúceho lekára, ktorý sám na vlastné oči videl a potvrdil zázrak Boží. A keď sme keď sme potom e, mali, pretože už jeho dom nestačil, tam bolo niečo cez 30 ľudí v jeho dome, vieš, a čo je zaujímavé, všetci, každý jeden prijal pána Ježiša. Proste ja, ja som nemohol odísť odtiaľ, kým ten posledný človek e, proste žiadal, a ja chcem prijať pána Ježiša do svojho srdca, ja chcem byť spasený. A tak proste toto sa dialo. A lekár hovorí, no už je tak veľký záujem, že musíte, e, musíme prenajať bábkové divadlo so 70 e, sedadlami, lebo, lebo kde ja tých ľudí položím, to v mojom dome sa to e, e, nezmestí. No tak prenajali bábkové divadlo, vpredu sedel Dominik, usmiatý, viete, a proste zdravý. A jednoducho to svedectvo tam sedelo. Proste tí, tí ľudia to videli na vlastné oči, videli ten zázrak pred, pred sebou. A, a priniesli tam jedného e, takého starúčkého újka a e, proste on mal takú demenciu, že nepoznal svoju vlastnú e, e, dceru. Niekoľkokrát denne sa jej pýta, a ty čo tu hľadáš u mňa? A ona hovorí, Táti, však ja som tvoja dcerka. Ja je, no do, dobre, keď si moja dcerka, tak je dobre. <laughs> Víš, ale o, o 10 minút zase. A, a, a jak si sa tu sem dostala do toho domu? A hovorí, táti, však ja som tvo, je, tvoja dcera, ja sa o teba starám. Ja je, dobre, tak sa staraj o mňa, dobre. No. Proste jednoducho to takto išlo, tak bol dementný. A teraz doniesli. Dominik tam sedel vpredu, viete, usmiatý, jak slniečko tam žiaril. A tento deduško tam proste dementný. Proste to, ako keby ste doniesli jedno poleno, veľké poleno do zhromaždenia, posadili ho na stoličku a tamto poleno sedí a pozerá von zo svojej hlavy. Proste a, a, nič, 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 nič nerozumie, ani nerozumie, že, že je na svete. Jednoducho ten mozog bol preč. A, a keď, keď prinesli na konci, som sa pýtal, kto chce prijať pána Ježiša. Samozrejme, zástup ľudí oddávali svoje životy pánu Ježišovi. No a priniesli mi aj toto detka. A viete, to ako chodiaci strom. To, to, v tom človeku nebolo kúsok citu. E, proste ja som prišiel k nimu, objal som, ale mohol som ísť do záhrady a mohol som tam Orech objať. To, to, to máte to isté. On, on jednoducho, e, proste bol tak, tak citu a nereagoval vôbec. A, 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 a tak e, hovorím, a čo chcete, aby proste som sa za čo modlil? A tí príslušníci, jeho, tá jeho cerka hovorí, e, brat Alexander, keď pán Ježiš robil takýto zázrak s týmto Dominikom, Nemohol by urobiť aj s našim otcom. Však on je tak dementný, že už, už nevieme, čo má v tej hlave. A hovorí, nemohol by si sa za neho modliť. Hovorím, prečo by som nemohol? Modliť sa môžem, ale čo urobí Boh, to bude jeho. Tak som chytil ho za hlavu, viete, a modlil som sa. Horlivo som sa modlil a hovorím, menej Ježiša Krista, ty Alzheimer, vidi von z tej hlavy. A tak som mu skoro som mu ten brmbolec otrhol z krku. Proste modlil som sa za neho. No a hovorím, tak toľko, moji drahí. Naplnil som vašu žiadosť, naplnil som vašu prozbu. A tak ho chytili a, a viedli ho ďalej ako proste ten chodiaci strom. A prišli domov a hovorí ten Dedo hovorí svojej cerke. Jarka moja, prosím ťa to. A ona otvorí oči, Jarka moja, však, však on, ma o, on ma oslovil po mene. A hovorí, táti, však ty si ma oslovil po mene. No a čo má byť? A čo, a čo má byť? A hovorí, však, však si moja dcera, nie? A hovorí, no áno, ja som tvoja dcera. No tak, vieš čo, tati? počkaj chvíľu, zavolám, zavolám aj ostatných príslušníkov rodiny. Tak volala telefonicky a prichádzali proste z rodiny a každého po mene vítal, proste povedal, poďte ďalej, proste Jarka tu už pripravila pre vás. Proste to bol zázrak. Viete, a tam, kde nebolo spoločenstva, tak Boh vytvoril spoločenstvo. Proste jednoducho to nebolo to, že z Ameriky prišiel nejaký zazobraný vtáčik so zlatým pierkom, hej, ktorý, ktorý začal tam podporovať nejakú misiu, ale, ale tam Duch Svetý si sám začal budovať to spoločenstvo. Viete, a jednoducho... Z divi. Tí ľudia, to boli všetko z katolického prostredia, ľudia aj, aj z komunistického prostredia, proste, a oni oddávali svoje srdcia pánu Ježišovi a, a proste začalo to množstvo tých učetníkov vydávať svedectvo. No a jedného dňa ma tak zavolali aj zo Zusko a hovorili, že brat Alexander, máme tu veľmi ťažko nemocnú e, ženu, e, proste má e, už e, vchádza do posledného štádia rakoviny, má všade po celom tele metastázy a, proste, a ona by chcela prísť do komárna a byť pokrstená, ale ona už nezvládne tú cestu, ona je už tak slabúčka proste mohol by si prísť do písku a mohol by si e, ju pokrstiť. A hovorím, a ako to e, pripravíte? Máte tam nejakú rieku? Alebo... E, že nie, že tam na tom ranči dáme bazén, naplníme ho vodou a proste v bazéne ju e, pokrstíš. Hovorím, dobre, proste výborne. Tak sme prišli tam a e, Videl som, že bola veľmi slabúčka, bola, proste bola slabá. A e, tak som sa jej pýtal na jej vieru, v, vyznala svoju vieru v pána Ježiša Krista, vyznala e, tú, tú, e, tú dôveru v pána Ježiša. A tak som e, postavil som sa pri tom bazéne, aj ona tam stála. A tak som zodvihol ruky. A začal som sa nahlas modliť. Vrúcne som sa modlil k pánovi a, a s so, odvihnutými so rukami a hovorím, ďakujem ti, drahý nebeský oče, že si poslal svojho jednorodeného syna, pána Ježiša Krista, na záchranu každého riešnika. A tak som chválil pána, viete, ale so zažmúrenými očami a ja som nevidel, čo sa deje okolo mňa. A jak som chválil pána... E, tak e, z diálky začali bežať ku mne ovce tam, z tej pastvy a oni si mysleli, že ja ich volám. E, proste e, prišli, postavili sa za môj chrbát, ale obyčajne ovce sa stávajú do takej čriedy, viete, do takej tlupy, Hej? Ale oni sa nepostavili do čriedy, ale sa mi poza chrbát postavili ako vojsko. Takto vedľa seba. Takto. Normálne, ako keby som ja bol ich nejaký predstavený a oni tie ovce tam stáli, rozumiete, proste v šíku ako vojsko. Ale ja som to nevidel. A viete, bolo tam zo pár ľudí a keď som krstil, mal krstiť a naraz som povedal Amen. A čakal som, že tých zopár ľudí, budem počuť hlas tých ľudí, že povedia to, to, svoje amen na tú moju modlitbu, ale som bol prekvapený. Viete, čo sa stalo? Naraz tie ovce, naraz. B. Obzrel som sa a vidím to vojsko, hovorím, Bože, tu si prítomný. Tu si zázračný a prítomný. Ja tomuto nerozumiem, čo sa to tu, tu, tu deje. Ale, ale rešpektujem to. A tak som vošiel, a ovce tam ostali stáť, ja som vošiel do bazéna, pokrstil som tú ženu a potom sme vyšli z toho bazéna, pokrste. A hovorím, keď tu je taká Božia prítomnosť, tak neurobím chybu, keď pomažem túto nemocnú ženu, ktorej, ktorá si už rakú pripravuje, hej, proste, že ju pomažem olejom a pokárám toho e, ducha nemoci tú rakovinu, e, ktorá ju hloda, ktorá ju ničí. Tak som ju pomazal olejom mene Páne Ježiša Krista som povedal a tie rakovina mene Páne Ježiša nemáš tu čo robiť, lebo doteraz si myslela, že ty si Bohom tejto ženy. Ale od tejto chvíli ona spečatila svoju vieru, e, vid, vidíte, a ja som tam tým mociam temná podľa Efežanom 3.10. Vyhlásil tú múdrosť Božiu. A hovorím, už teraz nemáš tu čo hľadať, lebo jej pánom a jej Bohom je Pán Ježiš Kristus a ty rakovina vidí z každej buňky tohoto tela, vidí von, lebo Ježiš Kristus je pánom a v každej buňke tohoto tela je na tróne Ježiš Kristus. Ani jednu bunku ti nenecháme, nič ti nenecháme, vidí tak ona to tak pokorne prijala, žiadne fanfáry sme nepočuli, žiadne proste trúbenie, nič. Bolo to také normálne, až pranormálne všetko. A my sme išli domov a žena išla ten ďalší týždeň na kontrolu. A lekár sa na ňu pozrie a hovorí, keď ju vyšetril a vyšetrila aj krv, pozrel sa na ňu a hovorí, čo ste to robila. No ona sa zrákla, že niečo zle urobila. A on, on hovorí, pán doktor, pre, prečo, že čo som urobila? A on hovorí, no lebo výsledky, ktoré mám, hovoria, že vy nemáte rakovinu. A ona proste jej zobrali jej potom vzorky proste, a poslali to do laboratória. Laboratórium poslalo odpoveď, že proste nevedia, čo, čo, to je za vzorka, ale proste táto žena, z ktorej zobrali túto vzorku, ona nikdy nemala rakovinu. A tak oni si mysleli, tí lekári, že urobili nejakú zámenu to, tej vzorky. Tak znovu jej zobrali vzorku a poslali do iného laboratória. A z toho laboratória prišla tá istá odpoveď, že táto žena nikdy žiadne známky rakoviny, nikdy táto žena nemala rakovina. A táto žena, je tomu už 5-6 rokov, mamička, pomôž mi chodí do zamestnania, maká ako fretky a je zdravá, proste zdravá ako slovenský Jánoši. No ale čo sa stalo? Proste e, tie ovce odtedy chodia na biblickú hodinu skutočne, e, nemyslíte si, že niečo nadsadzuje. My máme množstvo fotiek, čo ten brat Joško nám posiela. Tie ovoce, normálne tá matka tých oviec, ten, tá beta, hej, ona, ona e, prišla normálne tlačila sa na biblickú hodinu dnu medzi bratov a sestry a on jej musel vysvetliť, Beta, ty tu nepatríš, prosím ťa, poď von. A taká smutná sklonila hlavu, vyšla von, ale neurazila sa, išla pod okno a s celým tým stádom pod oknom takto proste takéto uši a jednoducho počúvajú. A toto je už 5 alebo 6 rokov, neviem presne, neberte ma za, presne za slovo, lebo ja si to všetko nemôžem pamätať. Proste tie ovce pravidelne, keď sa zídu bratia a sestry na biblickú hodinu tam na tom ranči, tak ovce stoja pod oknom a dívajú sa dnu a už odtedy tie ovce majú svoje malé ovečky a aj tie malé ovečky tam stoja a, a možno nevedia prečo, ale tam stoja a, a dívajú sa dnu. Boh pracuje. Boh je Bohom zázrakov. A ja som veľmi vďačný, bratia a sestry, že takúto milosť Pán Ježiš dáva aj dnes prežívať nám, na Slovensku, v Čechách. Proste náš Boh je Boh zázrakov. Majte odvahu veriť, modlite sa, keď, keď, viete, keď, keď sa vám zdá, že veci nefungujú. Chodte do modlitev, do pôstov. Lebo kým sa modlíme len, len za, za tie e, naše potreby, e, proste Pán Ježiš hovorí e, o dvoch úrovniach modlitieb. Jedna úroveň tieb tá je, keď hovorí, Bdejte a modlite sa, aby ste nevošli do pokušenia. To znamená, že na, na to, aby si ty chránil svoj život od pokušenia, od zlyhania a tak ďalej, tam to stačí modlitba. Hej? Ale keď ty chceš, proste, aby e, vidíš, že niekde si robia nároky, tie moci temná, tak tej modlitbe musíš pripojiť pôst a, a Lebo Paniš hovorí, tento druh vychádza modlitbou a postom. Teda to nie je len e, ten druh posadnutia, ale tento druh problému sa rieši modlitbou a postom. To znamená, že keď ty pripojíš svojim modlitbám, e, pripojíš e, aj post tak vlastne to máš, proste tie moci temna sú po nebeských oblastiach a ty vlastne začneš rúcať tie diela diablové. Jednoducho, všimnite si, pán Ježiš, veríte tomu, že on od detstva, on bol neustále on, on, on sa modlil. Veríte tomu, že je to tak? Ale sa nepostil. V tej chvíli, keď sa začal postiť, až 40 dní sa postil, tak prišiel diabol. Nikdy za ním diabol dovtedy neprišiel. Nikdy sa tie moci temna neozvali. A hovorí, čo, čo ty chceš? Prepašte, parafrázujem. Čo ty chceš? O čo ti ide? O čo ti ide? Povedz tým chlebom teda tým kameňom, nech sa stanú chlebmi. Alebo poklon sa predo mnou a ja ti všetko dám. Alebo zoskoč. A rozumiete, jednoducho diabol chcel dostať pod svoju nadvládu a nad svoju moc proste pána Ježíša Krista. Ale pán Ježíš Kristus, on vedel, prečo sa postí, preto sa postil, aby dal na známosť tým mociam temna, ktoré sú v ponebeských oblastiach, že on ich nebude rešpektovať a on ich diela zrúti a zničí. A aj církev, keď sa modlí a posti bratia a sestry, tak je treba, aby aby ste veľmi svete a rozhodne e, vchádzali do to, toho duchovného boja, lebo ak e, vidíte, zjavil sa tam diabol a keby pán Ježiš nebol v tej úprimnosti, v tej odhodlanosti dobojovať tento boj, tak tam na tej pú, ešte na tej púšti by bol zlyhal. Ešte tam na tej púšti. A my máme aj takú skúsenosť, že išli sme do postov a do boja. Proste, a ľudia neboli v, tom, v tej čistote a jednoducho vypadli. Vypadli z toho duchovného boja, z toho duchovného zápasu. Torej, nebojte sa toho, ak ste úprimní, Boh sa k úprimným má úprimne. Ak prevráteným, prevrátenie. Ch musíte ísť do toho čistými motiváciami, čistými úmyslami a pokorným srdcom a Boh vidí vaše srdce. Rozumiete? Môžu vás iní súdiť, ale Boh vidí tvoje srdce, keď to myslíš úprimne, tak jednoducho, jednoducho začneš proste kaziť to dielo diablové. Nie ty, ale Pán Ježiš Kristus. A Pán Ježiš hovoril, že preto prišiel syn človeka, aby zmaril diela diablové. Rozumiete? Teda toto je, toto je vlastne taký taký, taký duchovný odkaz aj pre vás. A keď toto budete robiť, môj milovaný, tak to bude mať veľký dosah nielen na nové mesto, nielen na váš zbor, ale na celé Slovensko. Ja, ja mám túto skúsenosť, nebudem to rozoberať, ale... Pevne a hlboko som presvedčený, že veci, ktoré sa nedajú nejako ináč vyriešiť, dajú sa vyriešiť modlitbou a postom. A modlitba a post vlastne ruší diela diablové. Dobre. Koľko je teraz presvedčených? A to je 11.40. No dobre. Čo môj? Dobre. Áno. Je niekto veľmi unavený z, z toho, čo tu počul? <laughs> Dobre. No. Ja by som prečítal slovo. Budem sa ozaj byť veľmi, veľmi citlivý a veľmi vnímavý na potreby nás všetkých, ale Božie slovo je základ svedectva to len je o tom, že vesy Ducha Svetého, vesy Božie fungujú aj v dnešnej dobe. A že tie učenia, ktoré prichádzajú, prepáčte, z Ameriky a zo Západu, že už časmi učedníkov, jak učedníci pominuli, tak zázraky pominuli, tak nepríjmajte tieto falošné všelijaké veci, lebo ľudia si mnohí ospravedlňujú svoju neveru a ešte dokonca ešte to aj vyvážajú do zahraničia. No, ale my vieme, že náš Boh žije, my vieme, že naša viera na našu vieru odpovedá a vieme, že Ježiš Kristus je ten istý včera, dnes i na veky. Skúsim veľmi v krátkosti, veľmi stručne odozdať ten odkaz Božieho slova. Prorok Jeremiáš, 18. kapitola. Od prvého verša takto čí čítame slovo pánové. Slovo, ktoré sa stalo k Jeremiášovi od hospodina povediac. Staň, zídeš do domu Hrnčiarovho a tam ti dám počuť svoje slova. A zišiel som do domu Hrnčiarovho a hľa práve tam robil prácu na kruhoch. A nádoba, ktorá robil z hliny, zahubila sa v ruke hrnčiarovej a vtedy začal znovu a spravil z nej inú nádobu. Jakú sa priam ľúbilo hrnčiarovi spraviť. A stalo sa slovo hospodinovo ku mne povediac, či by som vám nemohol urobiť, ako urobil tento hrnčiar, dome Izraelov hovorí hospodin. Hľa, ako hlina v ruke hrnčiara, tak iste aj vy v mojej ruke dome Izraelov. Keď voľa, kedy hovoríme o niektorom národe alebo o niektorom kráľovstve, že ho idem vypleniť, rozboriť a zahubiť. A jestli sa ten národ odvráti od svojej zlosti, proti ktorému som to hovoril, budem ľutovať zlého, ktoré som mu myslel učiniť. A zase, keď voľa, kedy hovorím o niektorom národe alebo o niektorom kráľovstve, že ho idem vybudovať a vysadiť a jestli bude robiť to, čo je zlé v mojich očiach, nepočúvať ju na môj hlas, budem ľutovať dobrého, o ktorom som povedal, že mu ho učiním. Zaznelo tvoje slovo, drahý nebeský oče, v mene páne Ježiša Krista. A ja ti ďakujem za to, páne Ježišu, že ty si povedal že nebesia a zem pominú, ale tvoje, tvoje slova nikdy nepominú. A tvoje slova sú duch a život. A tak prosíme, dávaj nám ten dobrý chlieb, ktorý potrebujeme tomu, aby sme žili a aby sme pracovali na záchrane mnohých stratených duší. Nech je zo všetkého oslávené to tvoje drahé meno, Pán Ježiš Kristus. Amen. Neviem, či ste niekedy videli prácu hrnčiara, ktorý pracuje na kruhu. Viete, ten materiál, ktorý on bere do svojich rúk, on roztvorí a pozrie sa dnu do toho materiálu, do tej hliny, že ako je tá hlina zhutnená, ako je tá hlina pripravená na tvárnenie. A vtedy, keď vidí, že tá hlina, tam v tej hline sa nachádzajú nejaké nesúdržné časti, alebo kamienky, alebo niečo, niečo také, ktoré je proste, čo tam nepatrí, čo nebude spolupracovať v tom tvorení tej nádoby, tak on, jak to rozlomil tú hlinu, proste vyberá, vyberá tieto nesúdržné časti, pieskové časti, kamienky a tak ďalej. A potom znovu vodou spolu s toto blato a zhutňuje a pomezí prsty pretláča túto hlinu. A keď zacíti škrabnutie kamienkom vo svojej, na svojich prstoch, tak on od, znovu roztvorí tú hlinu, zlomí ju vybere von ten kamienok a položí na jedno miesto. A tak hovorí Božie slovo. Taký aj vy ste domy Izraelov, aj vy, Boží ľudia, ste takí, ako je ruka, teda ako je hlina v ruke hrnčiara, lebo pán pracuje na našom živote. Vieš, niekoľkokrát niekto mal zlomené srdce. Ja verím, že sú tu ľudia, ktorí zažili, čo to je, keď zlomí, keď je zlomené srdce a je aj veriaci človek. Viete, záleží, že či je v ruke hrnčiara ten človek, alebo je to v ruke nejakého človeka, ktorý sa chce házať blatom. Ale keď si v rukách toho tvorivého majstra, a on dovolí v živote tvojom, že sa ti zlomí srdce. Niekto, niekto ti odíde, alebo niekto, niekto ťa zradí, niekto ťa opustí. Proste zlomí sa tvoje srdce, ukážu sa tie nesúdržné miesta v tvojom živote. A ty môžeš z toho činiť pokáne. Jeho láskavá svetá ruka cez tvoje pokáne vlastne na Golgotu, na kríž vlastne vyloží každú tú nečistotu, každú tú tvrdosť, každý ten kamieno, každú tú pieskovú časť, to všetko vyštipne a, a, a on ťa zhutňuje. S čím? tým, že ten hrnčiar znovu dáva svoje ruky do tej vody a, a tie mokré ruky vlastne spôsobujú to, že zhutňujú tú hlinu a ona sa stáva rečia a, a, a tvárniteľnejšia. A keď už to všetko má takto pripravené, že je tá hlina očistená, niekoľkokrát zlomená a robí to ruka dobrého hrnčiara, hrnčiara, ktorý vie, čo chce v tvojom živote. A ty, ty dovolíš, aby ťa pán očisťoval, dovolíš, aby, aby ťa spavolal tej tvojej tvrdosti, tej, tej nesúdržnosti. To, keď povieš, ja s tým človekom nechcem mať nič spoločné. Ja s tou sestrou, ja ju ani vidieť nemôžem. A tak ďalej. To sú nesúdržné, nesúdržné miesta. A to proste jedine zlomením. Pán Boh láme. Láme naše charaktery, láme našu píchu, láme naše názory a názory. Naše, naše predstavy <kým> a zbavuje nás toho, čo tam nepatrí. A vtedy, keď je už zhutnená tá hlina, tak viete, čo urobí s tou hlinou. Má pred sebou ten kruh a hodí celou silou to hodí do prostred toho stola. A ja keď som bol u takého hrnčiara, videl som, že ako tresol tú hlinu na ten kruh, tak som sa opýtal, čo sa na tú hlinu hneváte, prečo ste ju tak plesol o, tu, o ten stôl, hovorí. No vidím, že tomu nerozumiete, e, ale keby som ju len tam položil a roztočím ten stôl, tá hlina, pretože nie je dostatočne prilepená na stôl, ona by dostala es, en, e, excentritu a vyhodilo by ju a tam by na stene bola prilepená. A hovorí, ja preto musím uhodiť proste na tú, na tú hlinu, aby sa prilepila, aby nechcela nikde odísť, aby bola poddajená mojim rukám. Vtedy som pochopil, že keď nás aj pán čistí, keď nás oslobozuje od našej tvrdosti, tých nesúdržných častí, tak jednoducho dovolí do nášho života úder. Viete, ten úder nie každý pochopí. Že to je všetko v Božích rukách, že to je všetko v Božích plánoch. Niekomu zomrie manželka, niekomu zomrie e, niekto blízky alebo rodičia a proste e, a, a bere to ako veľký úder a, a počíta, to sa mi stalo, to sa mi už stalo, tu som mala srdce zlomené, tam som mal srdce e, proste zlomené a, a teraz ešte takýto úder asi ma Pán Boh nemiluje. A práve naopak Práve naopak, práve vtedy, keď prichádzajú ťažkosti do tvojho života, brat môj, sestra moja, nečakané údery a ty si sa nechal, nechávala a nechával očisťovať, tak musíš vedieť, že Boh má, že Boh nikdy nekončí svoju prácu. On, on, vždycky pokračuje, on má svoje pokračovanie. Vspomínam si v mojom živote nakrátko, eh, raz som taký úder zažil v mojom živote, že, že, prišiel som domov s plačom a hovorím mojej manželke, hovorím, žena moja, všetké mu je koniec. Všetké je Jednoducho, jednoducho, všetko, čo som pracoval, všetko, o čo som sa usiloval, všetko je troska, všetko je zrúcenca, koniec. A moja žena hovorí, tatínko, nie koniec, Nový začiatok. A hovorím, čo ty hovoríš? Ty nevieš, ja som investoval svoju mladosť, ja som investoval svoj život, všetky svoje sily, všetko. A teraz potupený, zašlapaný, zne, zneúctený, znehodnotený. A hovorí, tatínko, to nie je koniec, to je nový začiatok. A ja, bolo to výborné. Ja som veľmi vďačný, že moja žena nebola e, Jobova žena, ktorá povedala, no vidíš, ja som ti povedala, preklaj Boha a, a, a scháb a pochováme ťa, spravíme ťa ti pekný pohreb a ešte ti tam aj zaspievame. Nie. <Sýlie> boh nikdy nekončí svoje dielo. A my stále vstupujeme, keď keď my sme povolaní z toho diela, tak sú po poslaní ďalší a ďalší, ktorí pos pokračujú. Ja si vôbec nemyslím, že po mojom odchode už nebudú, nebude to, čo, čo je, čo prežívam, ale pán Boh si vzbudzuje medzi vami všade na Slovensku nových a nových božích mužov, božie ženy, ktoré, ktoré dosvedčujú, že to, o čom sme svedčili, že aj my sme vstúpili do tej služby, aj oni vstupujú a budú tie isté mocné svedectvá hovoriť vo svojom živote. Teda ten úder je nový začiatok. Prežil som ten úder a myslel som, že je koniec. Myslel som, že aj Boh sa odo mňa odvrátil. Ale, ale, Boh nekončí svoje dielo. Tento hrnčiar, keď roztočil, eh, roztočil ten kruh, tak ono sa zdá tej hline, že už nevie, kde je sever. A skutočne, keď sa točí kruh, tak tá hlina nevie, kde je sever. Proste už sa nevie v tom všetkom zorientovať. A tam začína mocná práca Božia. Že budeš dôverovať, aj keď nerozumieš tomu, keď nerozumieš tým, tým životným situáciám, to, čo sa deje, ale proste ty budeš dôverovať Bohu a, a učiť sa Božej pokore. Keď zmorí tie svoje ruky do vody ten hrnčiar a prvýkrát svoje palce, keď za, zatlačí do toho koláča, ktorý je tam rozplasknutý na tom stole, tak viete, čo vytvorí ako prvý útvar? Jednu veľkú nulu. Tam začína božie dielo v našom živote. Keď dovolíme aby Pán Boh nás, z nás urobil veľkú nulu. Ale viete, my to musíme prijať. My musíme prijať, že sme veľká nula. Ja som mal kolegyňu a, a hovorí, Šaňo, ty nie si normálny. A ja jej hovorím, také krásne veci hovoríš, povedz ešte niečo krajšie. A, a hovorí, a ty si nenormálny, ty si blázon. No, už, už je to lepšie. Ešte. A keď, keď som tak som ju vyhiecoval, že nakoniec hovorím, vieš čo? Ty si jedna veľká nula. A hovorím, a hneď som videl tú nulu na tom hrnčiarskom kruhu. Hovorím, sláva ti, pane. Konečne som sa dožil tohoto, že som jedna veľká nula. Rozumiete? Proste, keď, keď Boh preformuje vaše myslenie, tak urážky ľudí sú vašou slávou. Rozumiete? A nie to, že teraz ona ma urazila a ona... a tak ďalej. Teda, ale Boh neostane pri tej nule. Potom z, e, zatlačí tie svoje prsty pod tú hlinu, dvíhajú, ako sa točí, a vyťahne tvar tej nádoby. Naznačí, akú nádobu chce z nej urobiť. Niekedy si človek povie, že už som ten boží služobník, už som ten evangelista, alebo už som ten, ten boží nástroj. Hej. A potom znovu ten hrnčiar znovu vmočí svoje ruky do vody a znovu z tej naprvo vyťahnutej nádoby znovu urobí veľkú nulu a znovu vyťahne a znovu nulu a znovu vytiahne a znovu nulu. No kedy už vlastne budeme tými Božími e, tými nádobami, kde Boh bude si nás môcť používať? Viete, my veľa pokorenia potrebujeme. A Pán Boh pracuje na tej našej pokore a my sa búrime, my mnohokrát ťažko prijímame. E, keď niekto sa si potiahne ústa, keď, keď niečo hovoríme, e, tak tak nám to zlepadne, tak nás to urazí, alebo, alebo si myslíme, že jo aj tento nás neúctuje, lebo povedal som niečo vážne a on sa usmial, hej, alebo ona usmiala. Bratia sestry, preto pán Boh vyťahuje nás, pozdvihuje nás, naznačuje, čo chce z nás mať a znovu sa dostaneme na nulu, a znovu sme na podlahe, a znovu sme tam, kde sme boli. Ale to nie preto, že Pán Boh sa hrá s našimi nervami. On nás nechce nervami zničiť a nechce, aby boli sme boli už nervami tak roztrasení, že, že už sa takto budeme klepať hej, na starosť, ale, ale potom by sme už boli hodní len do kuchyni mak posýpať alebo buchty práškovým cukrom posýpať. Ni, nič viac nedokážeme. Pán Boh nechce znečiť naše nervy, Bratia a sestry, ja vám musím povedať, že ja mám svoj vek, neprezradím vám, koľko mám rokov, lebo neviem, proste to by bolo, nebolo by to pekné odo mňa, ale mne sa netrasú ruky. Ja, ja som v detstve, mamička moja chodila k lekárovi so mnou, lebo sa mi triasli ruky ako dieťaťu. A ja som dospelý človek. Prešiel som životom, prešiel som životnými skúškami, prešiel som všetkým tým, čo som prešiel. Ja by som mohol byť chirurg, ktorý skalpelom pekne ťahá. Mne sa netrasú ruky. Rozumiete? To je to, keď sa tým naučíš dôverovať Bohu. To je to, keď necítiš, že proste si prešiel životnou tragédiou, ale prešiel si dielňou svojho majstra. Aleluja. Amen. Teda pán Boh nechce z teba urobiť nervovú trosku, ale chce z teba urobiť nádobu, ktorá mu dôveruje a Boh má tie dobré plány a dobré e, e, ciele s tebou. No a potom keď je už tá nádoba vytvarovaná, tak chytí ju, odreže ju nitkou a čo, kam ju dá? Do pece? Kdeže? Položí ju na policu, aby sa sušila. Ja som sa hlásil ešte čase eh, komunistov, hlásil som sa na teológiu. A povedali, oho, Barko si nepôjde na teológiu. To je odborník, proste má e, odbornú školu a bude odborníkom. Nepustili ma komunisti. A ja som bol sklamaný, ja som sa modlil, ja som, ja som prosil pána, páni, ja ti chcem slúžiť, celý život ti chcem slúžiť. A no, oni ma položili na policu. Rozumiete? A prišiel jeden starší, rozumný bráda a hovorí, Bračanko, upokoj sa, teraz si ty chcel ísť, ale príde čas, keď ťa Boh vezme a vtedy mu povedz svoje áno. A veľmi to bolo múdre od Neho, že ma takto usmernil. A ja som tam roky bol, minimálne 10 rokov, tam som bol na tej polici. 10 rokov. A zdalo sa, že... že, že... Proste m život mi beží. Proste ten, tá, viete, taký horlivý, mladý človek, taký bol, by som zapálil celú Európu. Viete, a, a teraz neviem ani krbu za zakúriť. <sled> <sled> a, a, a pán Boh povedal, no teraz si ťa budem používať, keď nevieš ani do krbu za za zakúriť. Ee, boh má čas. A, ale tá nádoba ešte musí ísť do pece na re, reštruktúrizáciu. To znamená, že štruktúra tej hliny sa musí zmeniť. E, proste e, to súženie, to, e, to, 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 tá pec, dá jednoducho úplne premení celú štruktúru vašej bytosti. A keď sa nalie do tejto nádoby obsah, tak ono to drží, nepreteká. Jednoducho tá štruktúra, e, ktorou e, nastane, tý, tý, keď prejde tou pecov, tá bráni tomu, aby tá nádoba prepúšťala. Lebo keby ste len vysušenú, viete, ona cvenží, aj tá vysušená nádoba, keby ju poklopete, a keby ste do nej naliali vodu a chce, postavíte tam kvety, viete, čo by ste našli o, nejaký, e, o nejakú hodinu, dve? Našli by ste jednu veľkú machulu hliny tam a kvety proste, povalené po stole a voda vyliatá ešte aj na koberci. Lebo nie je schopná. Proste, ona má svoj tvar, má, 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 má krásny tvar, má vidieť na prácu majstra na tej nádove. Ale ak neprejde to pecov súženia, hej, tak jednoducho nie je schopný proste niesť proste stále má problém. A ja vám poviem, a čo je ten problém? Problém toho človeka je to, že stále nevie oddeliť to svoje ego od tej svojej služby. Mnoho, mnoho služobníkov proste pekne sa prejavia, veľmi dobre začnú a potom nakoniec nedostanú dôveru, ja neviem, zboru alebo v církvi alebo pán Boh iným spôsobom chce ho viesť. No tak jednoducho, proste oni sa rozdeleniu, oni sa zničia. Lebo, lebo, to, tá pec súženia, tá nás vlastne tak zostabilizuje duchovne, že nech čokoľvek príde, ty miluješ pána a ty si použiteľný v jeho rukách. Takže buďte v tomto veľmi, veľmi opatrní a, a ja celý život prechádzam procesom e, od, od mojho obrátenia až doteraz. Ja vám poviem, že, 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 že Keby som bol vedel, že cez toto všetko mám prejsť, tak asi by som nemal, mal by som strach ísť do toho všetkého. Keby som vedel, čo mňa čaká. Ale dnes, keď už za tým všetkým som a ešte čo všetko má čaká, to len Boh vie. Hej, Môžem povedať, ďakujem za všetko, za všetky tie úkony, za všetko, čo so mnou robil Boh, aj za tie údery, aj za tie zlomenia, aj za tie pokorenia, aj za to vysušenie, aj za to všetko, proste aj za tú súženia, za všetko ďakujem Bohu, chválim ho, jeho múdrosť, jeho velebím ho, lebo, lebo všetko robil dobre v mojom živote a ja som bol vždycky taký šomroža, babrága a pochybovač. Hambím sa za to. Ale, ale vám musím vydať svedectvo, že toto slovo je pravda. Toto slovo je pravda. A musím vám ešte aj to povedať a tým budem končiť, že Boh má dobré úmysly s vami. S každým jedným, brat môj, sestra moja, moji drahí milovaní, s každým jedným má pán Boh tie najlepšie úmysly. Ale viete kto. Eh, kto? to kazí. No my sa kazíme. My nedovolíme tie kamienky, tie tvrdosti, tie nesúdržnosti, ktoré sa nedokážeme vzdať. Keď, keď, Božia ruka siaha do nášho života, keď nás láme a my, sa, my sme zbúre a hovorím, prečo? Pane, prečo? A prečo? A prečo? A prečo? A ja som takto bol. A začal mi rožok raz na hlave. A išiel som k doktorovi, hovorím, pán doktor, rastie mi rožok na hlave. Hovorím, jak budem s jedným rožkom vypadať, keby mi aspoň dva. Symetricky, bolo by to také estetickejšie, ale a hovorím, proste tá, s jedným rožkom. Pán Barkovci, čo to hovoríte? Však, viete, aká je to vážna vec? Veď, ve, vy môžete zomrieť. Hovorím, tak každý môže zomrieť, hovorím. Ale viete, z čoho mi ten rožok narastol? Z toho môjho prečo. Dnes sa už nepýtam prečo. Pane, ty vieš prečo a ja robím to, prečo si ma previedol. Prešiel som pecov súženia a jednoducho milujem pána Ježiša, milujem Boží ľud a kdekoľvek otvorí pán dvere, idem a pozbudzujem Boží ľud. Pozbudzujte, potešujte môj ľud, hovorí hospodin. Je to v 40. Eh, 40. kapitole proroka eh, Izajáša. Teda eh, my potrebujeme celým tým procesom prejsť. My potrebujeme 100% vedieť, že Boh má tie najlepšie úmysly s nami a že ak sa niečo pokazí, nie preto sa pokazí, že majster je babrák, ale preto, že nečiním pokánie. Že nevzdávam sa tých vecí. A potom sa zahubí tá nádoba. A potom z nej urobí hrnčia hrubú nádobu. Nádobu na umývanie, ale už to nie je na slávu hrnčiarov. Viete, tá alabastrová jemnúčka nádobka, proste tam, tam vyšla tá sláva Božia. Keď, bola, keď Mária rozbila tú alabastrovú nádobu, tak tá vôňa vyšla, zaplňala celý dom a jednoducho tá sláva Božia sa ukázala. Ale z Dávid hovorí, 108. žalme, 10. verš. 110. žalm, prepáčte, 8. verš. Vidíte, ako sa mi to točí v hlave? 100, nájdeme to. 108. žalm, 10. verš, predsa. Moab mi je nádobou na umývanie. Proste Pán Boh má aj takéto, eh, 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 takéto nádoby. Lenže v tej nádobe ostane špina. Nikdy nechci byť takou nádobou, ktorá budeš umývať svojim bratom hlavy a ja neviem čo, proste kritizovať, súdiť svojich bratov, lebo špina ostane v tebe. Oni budú očistení, oni budú oslobodení, ale špina ostane v tebe. To sú hrubé nádoby. Nádoby, ktoré sa pokazili v ruke hrnčiara. A preto miluj svojich bratov a sestry. Nielen svojich, všetkých bratov a sestry, ktorí na celom Slovensku, na celom svete. Modlite sa za Boží ľud na celom svete. A pán Boh vás urobí tými nádobami, ktoré sú ľúbe v jeho rukách. A čo bude s tými nádobami, ktoré nie sú mu ľúbe? Lebo vo veľkom dome sú nádoby, ktoré sú na jeho česť, ale aj také sú, ktoré sú na jeho nečesť. No to sú tie nádoby, o ktorom zjavení Jánovom je napísané, že, že roztrieska tieto nádoby ako, ako Rnčiar, lebo má železnú palicu. Skúsim to nájsť. Je to v tých odkazoch, odkazoch do... Áno, je to odkaz do Tiatýr. Je to zjavenie Jánovo, druhá kapitola a 27. verš. A tu je napísané, a bude ich pásť železným prútom a ako hrnčiarské nádoby budú roztrieskaní. To znamená, že tie nádoby, ktoré nie sú ľúbe pánovi, nebudú mať česť, nebudú mať slávu, nebudú nebudú účastní tej slávy, ale budú roztrieskané, budú rozbité. Proste ten hnev toho hrnčiara proste nakoniec e, sa ukáže na tej nádobe. Ale ty buď v tej, e, na tej polici svojho pána, buď, buď na tá alabastrová nádoba na jeho čest, na jeho slávu. Budeme sa modliť. Ďakujeme, že si zobral hlinu nášho života do svojich svetých rúk. Náš drahý nebeský hrnčiar, náš drahý nebeský oče. Zo srdca ti ďakujeme za to, pane, že môžeme vedieť, že tvoje úmysly s nami sú tie najlepšie. Ďakujeme ti, pane, že nie tvoj hnev, ale tvoje túžby, tvoje predstavy, tvoje nádeje, tvoja viera, pane, že my budeme verní, že ti budeme slúžiť a že nikdy spod bremena nevyskočíme. Tá tvoja dôvera k nám, pane, tá nás formuje, neustále pracuje a každý tvoj úkon na našom živote, to nie je o tom, že zlyháme, ale to, že nás nakoniec zbuduješ nakoniec nás postavíš a nakoniec nás učiníš tými tvojimi nádobami na tvoju čest, na tvoju slávu a na záchranu mnohých duší. O tak pokorne prosíme, drahý nebeský oče, aby si prišiel, aby si sa nás dotýkal, aby sme mohli premeniť svoju mysel, aby sme vedeli, že sme vstúpili do tejto tvojej práce a ďakujeme, že máš tie najlepšie úmysly s nami. A ďakujeme ti, pán Ježišu, že naše oči budú vidieť tvoju slávu, naše srdcia sa budú radovať a našu radosť nevezme od nás nikto až na veku. Nech je tvoja čest a tvoja aj sláva na večné veky. haleluja. Amen. A tak vám ďakujem za pozornosť aj za trpezlivosť. Počul som, že niekomu tu škrkalo v žalúdku, tak som skončil. Ale to som bol asi ja.